Znáš nějaký rozdíl mezi tím, keď zomre svokra a mezi tím, keď se vypije fajná šmírovica 50 vojí. Švekra na dobré mesto, šmírovica 52 tiež na dobré mesto. Rozdiel. Žiadny rozdiel. Tak, je pravda, že prvá to tak zarazí, ale potom tak fajne. No, kontrabasa. Tak, ako malo znesie. Umrela mi švekra, prišli po ňu z peka, mne nechala testament, bobul drahý a atrament. Umrel švekér na palenku, našli sme ho ležiť všenku, co ja môžem za to, keď bol furt na blato. Prišiel Jano z Ameriky, kúpil sebe tri fabriky, prišla Nadia z Kieva, kúpiť si mne manžela. Žijeme tu na kope, neznám kto nás zakope, žijeme na podpore, kým nás takto zaore. Kope!